Viete, kde sa stretne najviac masiek, rôznych princezien, čarodejníc a ďalších iných zvieratiek? No predsa na karnevale. Ja vás tu veľmi srdečne vítam na našom prvom veľkom karnevale tu v Tabačiarni. Chcem vám povedať, že sa veľmi teším, že sa vás tu už objavilo toľko krásnych masiek, no a vy sa budete určite tešiť na rôzne súťaže, hry, pri ktorých budete obdarovaní dobrou sladkosťou, keď sa vám to všetko podarí, takže ja dúfam, že tie hry zvládnete úplne krásne. Ideme na to! V nedeľu po obede sa v zámku stretlo niekoľko princezien a princov, víl a rozprávkových zvieratiek. Prišli sa vraj pozrieť na zábavu, ktorá sa tu odohrala. Čo by to bol ale za zámok bez rytierov a bosoriek? Ani tie nechýbali. Všetky rozprávkové bytosti z rôznych kútov sveta sa stretli na našom karnevale, ktorý pripravilo Centrum voľného času v spolupráci s mestom Holíč. Deti hneď po príchode vítali legendárny Kremienok a Chocholúšik a na parkete ich čakali šašovia, ktorí si s nimi zatancovali. Okrem zábavy a tanca boli pre deti pripravené i rôzne súťaže. Za mačičku. A to si vybrala sama túto masku? Alebo ti pomohli rodičia? Rodičia. A ty si aká maska? Ty si určite nejaká bosorka, že? Áno, ja som bosorka. A ty si princeznička malá alebo Elza? Elza. A tu natipujem na Vílu a Malku? Sú Izabel. Izabel. No teda, to nepoznáme. A ty si strážnik zákona, že? Kto ti vybral túto masku? Mamka. Všetky zázračné bytosti, ktoré sa v nedeľu po obede stretli v zámku na karnevale, sa zabávali takmer do večera. Potom sa pobrali naspäť do svojich zázračných domčekov, ale prislúbili nám, že o rok sa stretneme znovu.